Táto ovca vyplazuje jazyk. Táto ovca vyplazuje jazyk. Dobré ránko. Máme 26. apríl. To je náš... 25. Dobré ránko. Dnes máme 7. deň. Je 26... Je to možné. Dobré ránko. Dnes je to náš 7. deň, 25. apríl. Dnes ráno bolo celkom zima, pretože bolo zatiahnuté a fúkalo. A ostatné dni boli tiež svieže, ale slniečko nás celkom zohrialo rýchlo. Dnes to trvalo trošku dlhšie. A noc bola tiež celkom veterná. Našťastie používame štuple, lebo my sme sa moc nevyspali teda. A všade bol prach ráno a piesok. Bobovi sa ešte večer podaril veľmi šikovný kúsok. Roztrhol si perovú bundičku. Ale povedal mi, že pohoda, stále si mohol vypichnúť oko. Ale podarilo sa mu to zalepiť s tejpom, tak uvidíme, koľko to vydrží. Dnes máme na pláne prísť do Warner Springs. Malo by tam byť nejaké komunitné centrum, kde by sme sa mohli osprchovať. Že sa tam dá aj nejak vyprať. Chceme si trošku pohnúť a mať tam po obede voľno, nech si môžeme naplánovať ďalšie dni. Zajtra má byť škaredo. Zajtra má byť zlé počasie, tak kto vie, čo vymyslíme. Trochu vody nevadí, ale keď má nejak fúkať, tak neviem. Uvidíme. No fešák. Trošku zelenie nás prekvapilo. S cestou sme mali oddychovku, naplnili sme vodu a dali sme si raňajky. Predtým tesne sme ešte prekročili značku 100, to znamená 100 míľ, čo je nejakých 160 km. A do Warner Springs nám zostáva asi 10 km. Celý dob. Do jednej by sme to mali stihnúť. Úplne sme si nepozerali mapu, tak sme nevedeli, kde čo je. A narazili sme na skalu. Dosť známu na tomto traile. Volá sa to Eagle Rock. Je to skala, ktorá má tvar orla. Tak sme sa tam vyškrábali. Pozreli výhľad. A trochu sme prekrmili nejakú vevericu. A cestou sme ešte stretli jedného hada. A potom sme už dorazili do Warner Springu. Cestou sme ešte obhliadli kempovacie miesto. A v tých Warneroch, v komunitnom centre, sme si dali hneď sprchu. Teplú. No a potom sme si oprali ručne stručne. Zavesili na plod a nechali to schnúť. A večer nás čakala večera spoločná so všetkými, kde Trail Angeli, Legend AB varili špagety pre všetkých. A potom už sme len zaliezli do spacákov a čakali, čo bude s počasím na ďalší deň. A za tento deň sme prešli asi 24 km a momentálne sa nachádzame na kilometri 176. Čo plus?